Pamätáte si ešte horúčavy, ktoré tu nedávno boli? Zaujímalo ma, aký reálne majú vplyv odporúčania a úpravy, ktoré sme na domoch urobili a ako sa to prejavuje v praxi. Preto som zavolal nedávno viacerým klientom, no a zisťoval som vlastne, ako sa správajú ich domy. Našou filozofiou pri návrhu väčšiny z našich stavív je práve stavať domy, ktoré v lete nebude treba chladiť a v zime ich bude čo najmenej treba kúriť, a to aj bez použitia zložitých technológií, ktoré časom sa môžu pokaziť a bude ich treba servisovať. V rámci tejto filozofie je samozrejme dôležité prioritne postaviť samotnú stavbu tak, aby mala čo najlepšie parametre. Riešime tam okrem bežného prestupu tepla aj rôzne fázové posuny, to ako stavba akumuluje teplo, ako si vie to teplo alebo chlad držať časom. Dôležitá je aj celková skladba. Takisto použitie ťažších izolácií s väčšou mernou tepelnou kapacitou a využitie ťažších materiálov v interiéri takisto s väčšou mernou tepelnou kapacitou. Okrem toho je samozrejme dôležitá aj orientácia, veľkosť okien, povrchová teplota stien a správna vlhkosť v interiéri. K tomu všetkému je dôležité to správne inžiniersky vymyslieť, počítať tam s fyzikou a následne to aj správne zrealizovať. Ako som spomínal, volal som viacerých klientov, telefonáty môžem povedať, že teda dopadli tak, ako som počítal, a teda zákazníci mali aj pri takýchto horúčavách, kde boli dlhšie ako niekoľko dní teploty cez 30 stupňov vonku, mali v dome príjemnú tepelnú pohodu. Ak ťa zaujíma, ako takéto stavby realizujeme, prípadne by si chcel mať podobnú stavbu aj ty, určite nás nezabudni kontaktovať a sledovať náš kanál.